Ahoj, som Ali Brown, riaditeľ grafického oddelenia v Cloud Imperium Games. Dnes budeme hovoriť o Gen 12, našom novom multicore renderery. Okrem mňa sa nám prihovorí aj Christopher Bolte a Darrell Barnes, náš grafický programátor. A dnes budeme hovoriť o potrebe nového renderera, jeho architektúre a o tom, ako je vytvorený. O Vulkáne, čo je backendové API, ktoré používame, a o pokroku, ako sa nám zatiaľ darí a čo bude nasledovať pre grafický tím. Predtým, než budeme pokračovať, chcem spomenúť, že tu máme aj Patreon, ktorým vieš podporiť náš YouTube-ový tím aj finančne. Alebo daj odber na náš kanál, nastav si upozornenia a lajkuj naše videá. Hreje nás to pri srdiečku. Vážne. Všetkým súčasným aj budúcim patronom a subscriberom ďakujem. Linky na trička, hrnčeky, na Discord a Patreon nájdeš v popise videa. Vráťme sa teraz k prekladu. Aby som pomohol pochopiť potrebu Gen 12 renderera, chcem sa najprv pozrieť na high-level štruktúru našej existujúcej grafiky a pokúsiť sa pochopiť, v čom sa bude nový renderer líšiť. Tu vidíme veľmi zjednodušený diagram našej celkovej architektúry. Na ľavej strane vidíte 3D Engine, ten spravuje všetky viditeľné objekty v scéne, napríklad ich polohu a veľkosť. A v podstate je zodpovedný za ich vyraďovanie a rozhodovanie o tom, čo sa má poslať na obrazovku v každom vyrenderovanom frame, teda snímku. A samozrejme, úlohou renderera je len dodať obraz na konci snímky. A na to, aby sa tento proces zvládol, musia všetky tieto objekty prejsť cez jedinú univerzálnu rúru, tento informačný kanál v strede. A v dôsledku toho musí každý objekt prejsť určitým množstvom nastavení so svojím popisom a obsahom, ktoré popisujú, ako by mal byť nakonfigurovaný a sú na schéme reprezentované týmito prepínačmi. Takže tento typ návrhu sa spočiatku zdá veľmi flexibilný. Keď máte túto univerzálnu rúrku, môžete veľmi ľahko prepínať určité nastavenia a získať veľmi odlišný vyrenderovaný výsledok pre každý objekt. V skutočnosti sú však objekty aj renderer veľmi komplikované, pretože musia dešifrovať tento zoznam inštrukcií a distribuovať tieto objekty cez rôzne potrubia a fázy vo vnútri renderera. A to sa musí diať pre každý objekt a každý snímok. A toto dešifrovanie nakoniec vedie k pomerne významnému problému s výkonom. A to tiež spôsobuje nepružnosť rendereru, pretože je dosť komplikovaný a ťažko sa mení jeho architektúra. V čom sa teda náš Gen 12 renderer od tohto líši? Metodika, ktorú sme prijali, spočíva v snahe urobiť všetko čo najjednoduchšie a snažíme sa minimalizovať všetky tieto nadbytočné prepojenia, prepínače a možnosti konfigurácie a pokúsiť sa ich zjednodušiť. Aby sme to dosiahli, každý objekt vo svete bude v čase spustenia priamo komunikovať s prechodom zodpovedným za vykreslenie daného objektu. Takže keď sa objekt prvýkrát vytvorí, bude komunikovať priamo s prechodom, ktorý je tam zodpovedný a v tejto fáze predkonfiguruje všetko možné. To má viacero výhod. Tým, že komunikuje priamo s vecou, ktorá ju renderuje, nemusí sa starať o všetky renderovacie systémy. Takže nakoniec máte oveľa obmedzenejšiu sadu parametrov, a to tak na objekte, ako aj pri rendering páse. A zrazu máme veci veľmi relevantné pre danú úlohu, vďaka čomu je všetko oveľa menej komplikované, ľahšie sa optimalizuje a je to flexibilnejšie a modulárnejšie. Každý z týchto prechodov potom pokračuje v generovaní nízkourovňových príkazov, ktoré sa vlastne mapujú priamo na naše grafické API, čo je ku softvéru, ktorý sa nachádza tesne nad drivermi GPU. A tento backend zhromažďuje a vykonáva všetky tieto príkazy. A keďže v tomto backende nie sú žiadne vysokourovňové znalosti o renderovaní, ale len vydáva príkazy, je to nakoniec veľmi jednoduché a zjednodušené a oveľa jednoduchšie ako ekvivalent v našom starom rendereri. Výhodou tohto jednoduchého kódu je teda oveľa jednoduchší multithreading, čo znamená paralelný beh na viacerých jadrách procesora, čo je pre moderné procesory kľúčové. Viacvláknový kód je teda zložitá a často nesprávne pochopená paradigma, preto som si myslel, že je vhodné, aby sme si v krátkosti povedali, ako optimalizujeme viacvláknový kód. A na to použijem analogiu so stavbou domu, čo je ďalšia zložitá inžinierská úloha so závislosťami. Takže tu vidíme zoznam úloh pre stavbára, stolára a elektrikára, alebo jednu po druhej a tieto závislosti medzi nimi znázornené červenou farbou. A v tomto príklade je dom ekvivalentom renderovania nášho snímku. Každý obchodník môže mať iný systém. A potom kapacita troch ľudí v našom dome zodpovedá trom jadrám procesora, ktoré môžeme mať v našom systéme.
a obsadenosť ako priemerný počet ľudí v dome, čo je v skutočnosti rovnaká ako čísla využitia CPU a GPU, ktoré môžete vidieť v správcových úloh. V tomto príklade teda vidíme, že projekt zaberá 11 časových jednotiek a v priemere je pre tento dom obsadený na 60%. Teraz toto 60% obsadenie nie je priamym dôvodom, prečo to trvá 11 rokov, a v skutočnosti je to spôsobené kritickou cestou práce, kde stavbár blokuje stolára a stolár potom blokuje elektrikára. Takže zrejmou odpoveďou je, že potrebujete ďalšieho stavbára alebo viacerých stavbárov, ktorí by na tom pracovali paralelne, aby odblokovali stolára a tak ďalej. Túto prácu môžete ďalej paralelne vykonávať a pokúsiť sa tak skrátiť kritickú cestu. A na to sa zameriavame, keď optimalizujeme viacvláknový kód. Nie všetky úlohy je však triviálne spúšťať paralelne a niekedy je skutočne nemožné spustiť ich paralelne. Takže skončíte s neprideleným kapacitným priestorom v týchto bublinách. A v tomto prípade, ak si predstavíme, že elektrikárom bol v skutočnosti náš GPU, potom skutočnosť, že to trvá dlhšie, bude mať za následok práve bublinu pre CPU, ktorej sa nedá vyhnúť. A takéto veci sa stávajú veľmi často, ak máte napríklad konfiguráciu s veľmi rýchlym GPU a veľmi pomalým CPU. Potom nevyhnutne jeden z týchto systémov bude mať bublinu. Tieto bubliny teda môžeme vyplniť nekritickou prácou, ako je streamovanie meshov alebo textúr. A to môže pomôcť zaplniť nevyužitú kapacitu CPU. A to môže byť užitočné, aby sme sa pokúsili vykonať nejakú prácu navyše, ale v konečnom dôsledku to nezlepší výkon snímky. A pointa, ktorú som chcel skutočne vyjadriť, bola, že využitie CPU a GPU, na ktoré sa často pozerá ako na kľúčové ukazatele výkonu, v skutočnosti nie je to, na čo by sme sa mali priamo pozerať. Sú to užitočné štatistiky, ale v konečnom dôsledku je dôležitý len čas snímky a kritická cesta, ktorá viedla k tomuto času snímky. Takže keď zavedieme Gen 12, dúfam, že tam vložíme nejaké nové štatistiky, ktoré si hráči budú môcť pozrieť, aby im pomohli pochopiť výkon a porozumieť týmto bublinám. A to by, dúfajme, malo poskytnúť trochu jasnejší pohľad na výkonnosť renderera. Ako teda vlastne dosiahneme tento paralelizmus v praxi? To bude spočívať v dvoch hlavných zmenách. Prvou sú zmeny v architektúre, ktoré nám priblíži Christopher. A druhou je grafické rozhranie API Vulkan, o ktorom nám porozpráva Darrell. Vítajte v ďalšej časti našej prezentácie Gen 12 renderera. Volám sa Christopher Bolte, Core Engine Architect spoločnosti Cloud Imperium Games. A nasledujúcich niekoľko minút by som chcel venovať predstaveniu architektúry na vysokej úrovni nášho vyvíjaného Gen 12 renderera. V tejto časti sa zameriam na renderovanie inštancií objektov vo svete. Napríklad stoličky, svety, postavy alebo vesmírne lode. Táto časť renderovacieho pipeline sa nazýva renderovanie objektov scény a má najväčší vplyv na výkon počas behu. Architektúra vykonáva veľa práce na riadení operácií, ktoré fungujú, keď sú na obrazovke všetky pixely, tzv. Post-efekty, ale tými sa zaoberať nebudem. Na aktuálnom slajde je zobrazené nastavenie nášho existujúceho renderovacieho jadra. Máme hlavné vlákno, ktoré má na starosti všetky herné simulácie, ako aj zisťovanie, aké objekty by sme mali prechádzať pri každom snímku. A máme renderovacie vlákno, ktoré berie všetky tieto objekty a prekladá ich popis do komentárov pre GPU, aby ich vyrenderovalo na obrazovku. Systém je nastavený tak, aby zdvojnásobil spracovanie údajov. Inými slovami, renderovacie vlákna pracujú len s údajmi z predchádzajúcej snímky. Takýto setup umožňuje v niektorých situáciách jednoduché zvýšenie výkonu, ale na modernom hardveri má dva problémy. Poprvé, renderovací kód nerobí scale scan viacerých jadier CPU, čo môže mať za následok bottleneck počas práce. Inými slovami, každý viditeľný objekt pridáva určité náklady. Čím viac objektov renderuje, tým sú náklady vyššie. A keďže jeden procesor spracováva náklady, tak je jedno, ako ho optimalizujeme. Pri určitom počte objektov narazíme na problémy s výkonom. Po druhé, keďže sa hlavné vlákno a renderovacie vlákno musia synchronizovať pomocou vSynku, môžeme skončiť s veľmi zlým rozložením záťaže. Ako je to znázornené na slajde, ak je hlavné vlákno pomalšie ako renderovacie vlákno, tak musí byť renderovacie vlákno nečinné a čakať. A naopak, ak je renderovacie vlákno pomalšie, hlavné vlákno musí čakať.
Pri takomto čakaní je procesor nedostatočne využitý, najmä ak čakáme na jednojadrové renderovacie vlákno. Jedným z cieľov Gen 12 renderera je odstrániť tento druh bottlenecku a namiesto toho pridať do systému textúry bez týchto čakaní a umožniť, aby každá operácia využívala všetky jadrá CPU. Aj keď využijeme všetky jadrá CPU, stále by sme mali mať limit objektov, pretože každý možný objekt sa musí spracovať. Ale môžeme spracovať vysoký počet objektov a zároveň znížiť latenciu hlavného vlákna, kým sa nespracujú všetky objekty. Čím by sme lepšie využili moderné, viacjadrové procesory? Pozrime sa na niekoľko podrobností. Akurát berte do úvahy to, že veľkosť úsekov je zvolená na vizualizáciu nákladov. Vzťah a veľkosť sa nemusí nevyhnutne prejaviť v rovnakom vzťahu a nákladoch CPU. Pri pohľade na náklady na operácie, vykonávané renderovacím vláknom, sa rýchlo objaví vzor. Za každý renderovaný objekt platíte podobné náklady. Nazýva sa to draw call. Pre každý draw call strávime časť času v našom vlastnom kóde a časť v kóde ovládača CPU. V nasledujúcom slajde sa budeme zaoberať celým procesom kódu, ako aj ďalšími krokmi na presunutie nákladov na 12 jadier z renderovacieho vlákna na viac jadier CPU. Na hlavnom vlákne už máme úroveň paralelizácie, ktorá sa používa na zistenie, aké objekty sú viditeľné. Používa sa na to náš systém dávkových úloh. Ide o systém paralelizácie na vykonávanie rovnakého kódu na rôznych inštanciách objektov všetkých jadier CPU. Ako príklad uvediem kontrolu cudzích objektov, ktorú možno stráviť cez 10 vláken a každé vlákno spracuje 40 objektov. Vďaka tomu sa latencia na hlavnom vlákne pre všetky cudzie objekty videlí počtom vlákien. Tým sa uvedená latencia zníži len zhruba na 40 objektov. Pri execute systéme má na vykonávanie vplyv niekoľko nízkourovňových faktorov, vďaka ktorým toto tvrdenie nie je úplne pravdivé. Ale ich pokrytie by bolo mimo rámca tejto prezentácie. Samotná kontrola viditeľnosti prebieha viackrát na jeden objekt v snímke, keďže objekt môže byť viditeľný v hlavnej kamere, ale môže byť viditeľný aj v tieňoch alebo prostredníctvom renderovania vzdialenej lokality. Takzvané render to texture alebo RTT vykresľovanie. Na slajde je táto časť zjednodušená, pretože môžeme mať viac ako jeden prechod tieňov. Tieto kontroly viditeľnosti alebo operácie culingu sa vykonávajú vo všetkých jadrách CPU pomocou batch worker systému. Tam sa určí, že je objekt viditeľný, jeho renderovací popis sa skopíruje do viacerých dočasných vyrovnávacích pamätí. Tieto dočasné pamäte sa spracúvajú v nasledujúcom rámci renderovacieho vlákna, aby sa všetky objekty spracovali lokálne v GPU. Inými slovami, culling objektov je už v bode, v ktorom chceme mať draw call spracovanie. Práve teraz sme v prvej fáze implementácie. Musíme nájsť naše bloky nízkourovňového kódu na spracovanie vlákien. Stručne povedané, naša práca na API a na procese presunu nášho vlastného renderovacieho kódu z renderovacieho vlákna do existujúceho batch worker execution. Ide o časovo veľmi náročné refaktorovanie, pretože musíme zmeniť každú renderovaciu funkciu vo veľmi starom a veľkom základe. Máme to však nastavené tak, aby sme mohli rýchlo predchádzať krok za krokom. Po vykonaní tejto operácie ešte skopírujeme stav do dočasnej vyrovnávacej pamäte, ktorú spracuje renderovacie vlákno. Ale stav, ktorý kopírujete, je pripravený tak, aby sme ho mohli priamo poslať do GPU s minimálnym spracovaním v renderovacom vlákne. Tento krok nám už pri viazanom renderovacom vlákne prinesie výkonnostné výhody, pretože na renderovacom vlákne by sa spúšťalo menej kódu. Okrem toho je to nevyhnutný odrazový mostík pre ďalšiu fázu. Potom, ako sa nám podarí presunúť vlastný renderovací kód na viac jadier CPU, začneme využívať pracovné API. Jednou z hlavných predností najnovšej generácie grafických API, ako je Vulkan, je možnosť generovať GPU komentáre na viacerých vláknach. To je niečo, čo predtým nebolo možné. A práve to teraz robíme v rámci portovania renderovania objektov scény na Gen 12 a presunu nášho kódu renderovania do systému Batch Worker.
keď to bude hotové, môžeme implementovať paralelný worker backend a odstrániť renderovacie vlákno. Po vykonaní všetkých týchto prác by náš renderer mal byť schopný spracovať veľmi vysoký počet viditeľných objektov pri nižšom vplyve na čas snímky. Zároveň bude lepšie využívať rôzne zdroje CPU a bude mať menej času nečinnosti, keď na seba hlavné systémy čakajú. Ďakujem vám za váš čas. Darrell teraz prevezme zastrešenie práce vo vnútri Gen 12 renderera. Ahoj, volám sa Darrell. Som grafický programátor v Cloud Imperium Games. Úzko spolupracujem s Vulkánom a našim grafickým rendererom, aby hra vyzerala tak dobre, ako vyzerá. Čo je presne Vulkán? Nuž Vulkán je moderné grafické API, ktoré nám ako vývojárom umožňuje väčšiu kontrolu nad tým, čo ako hráč vidíte a tiež výrazne ovplyvňuje výkon. Ako viete, máme niekoľko oblastí s bottleneckmi na CPU, ale dizajn Vulkánu nám umožňuje zmierniť tieto bottlenecky tým, že prácu odovzdávame paralelne na GPU. Rád by som teda vysvetlil trochu viac o softverovom stacku, ktorý sa týka našej grafiky v engine. Na obrázku teda vidíte, že máme renderovací frontend, renderovací backend a tiež grafický ovládač. Vulkan API sa vo všeobecnosti nachádza v backende renderera a umožňuje nám jemnú kontrolu nad tým, čo a ako preň vyvíjame. Poskytuje nám tiež flexibilitu pre rôzne platformy, vrátane systémov Windows a Linux a všetkého, na čo sa budeme chcieť v budúcnosti pozrieť. Fázu grafického ovládača nemáme pod kontrolou, ale pozeráme sa na ňu. Zhromažďujeme informácie a spracovávame všetky pády alebo akékoľvek problémy, ktoré by sa mohli vyskytnúť. A potom sa s nimi môžeme zaoberať ďalej. Takže teraz vidíte, ako sa grafické API časom zmenilo. Máme samozrejme v modernejšej časti, kde je Vulkán v podstate na funkčnej úrovni s inými API, ako je napríklad DirectX 12 Ultimate. Možno vás tiež zaujíma, čo je vlastne naše grafické API. Pre nás je to nástroj, ktorý sa používa na vývoj a ktorý dokáže prepojiť vašu grafickú kartu ako hráča a nás ako vývojárov, aby sme vám mohli poskytnúť to najnovšie a najlepšie. Vulkán má k dispozícii aj mnoho funkcií a rozšírení, ktoré budeme v budúcnosti skúmať, ako napríklad variabilné tieňovanie, bindless resources a GPU akcelerovaný ray tracing. Aby sme mohli riešiť všetky problémy, potrebujeme tiež zbierať údaje z hardvéru našich hráčov, aby sme ich mohli použiť na zameranie konkrétnych funkcií a rozšírení. Nie sme si vedomí žiadnej rozsiahlej multiplayerovej hry, ktorá by zachytávala údaje Vulkán naživo presne takým istým spôsobom ako my. Zachytávanie týchto údajov nám umožňuje plánovať dopredu prípadné optimalizácie a potom ich využiť pre väčšiu väčšinu hráčov, aby sme vám mohli priniesť to najnovšie a najlepšie. Na obrazovke je momentálne graf, ktorý zobrazuje distribúciu dostupných verzií rozhrania Vulkán API medzi aktuálne aktívnymi hráčmi. Toto konkrétne bolo zachytené v priebehu 3 mesiacov v polovici roka 2021. Ako je vidieť, vo verzii 1.2 je 98% hráčov, ktorí môžu naplno využívať Vulkán. Zaznamenali sme však zanedbateľné množstvo verzií 1.0 a niekoľko takých, ktoré neboli k dispozícii. Tieto prípady aktívne skúmame, najmä tie, ktoré momentálne nedokážu spustiť Vulkán vôbec, pretože je považovaný za nedostupný. Pri tejto príležitosti by som chcel tiež povedať, prosím, aktualizujte si svoje ovládače, pretože sme zaznamenali niekoľko prípadov, keď vás to môže priviesť priamo k najnovšej verzii Vulkánu. Teraz by som chcel vysvetliť trochu viac o render grafe a o tom, ako funguje ruka v ruke rozhraním Vulkán API s cieľom zlepšiť naše používanie Vulkánu. Render graf si teda môžeme predstaviť ako súbor fáz, ktoré od seba navzájom závisia. To potom určuje poradie, plánovanie a priebeh samotného snímku. To nám tiež umožňuje potom dosiahnuť akúkoľvek synchronizáciu, ktorú počas tohto snímku potrebujeme. Pomáha nám to aj z hľadiska dizajnu, pretože sa môžeme pozrieť na render graf a zistiť, kde môžu byť problémy alebo potenciálne optimalizácie. Render graf nám tiež umožňuje sledovať akýkoľvek stav zdrojov a tiež môžeme tieto zdroje validovať. Teraz by som chcel vysvetliť render graf ako celok a poskytnúť vám prehľad o tom, ako funguje medzi GPU a tiež ako funguje z hľadiska nášho snímku. Takže snímok sa skladá zo súboru prechodov a niekedy potrebujeme, aby textúra prepínala stavy, možno medzi čítaním a zápisom. Kedysi to za nás robil grafický ovládač. Ale teraz s modernými API ako je Vulkán musíme túto prácu vykonávať sami.
Render graf potom urobí to, že do renderovacieho grafu vloží pipeline bariéru a odovzdá túto prácu GPU a prepne stav. Render graf môžeme tiež uložiť do vyrovnávacej pamäte a ako optimalizáciu použiť všetky údaje, ktoré sme mali z predchádzajúceho snímku alebo možno podobné zdroje. Teraz by som chcel trochu hovoriť o synchronizácii, ktorá sa deje v rámci renderovacieho grafu a o tom, ako zdroje menia stav. Ide teda o to, že chceme prepnúť stav prostriedku čo najskôr. Potom musíme tiež overiť, či je tento prostriedok v správnom stave. Z diagramu teda vidíme, že Depth Pass zapisuje do obrázku A. Neskôr však požadujeme čítanie z obrázku A v G-buffery. Preto na tento účel vložíme pipeline bariéru pre tento prechod medzi dvoma pásmi. Tieto bariéry sú naplánované ako práca GPU, podľa prísneho poradia závislého od inej práce, ktorá sa mohla vykonať predtým. Celá práca pre jednu fázu v rámci snímky môže byť vykonaná v jednej pipeline bariére. Teraz by som chcel hovoriť o niektorých najnovších oblastiach našej implementácie Vulkánu a o tom, ako to ovplyvňuje nás ako vývojárov a vás ako hráčov. Pre naše kompilácie shaderov používame DirectX. A ten dokáže skompilovať náš HLSL kód do Spear V. DXC je modernejší kompilátor a má funkcie, ktoré pokrývajú súbor D3D, API a aj Vulkán. HLSL je programovací jazyk shaderov, ktorý môžeme ako vývojári využiť a prečítať, aby sme mohli vykonať prácu na vašom GPU. Tento HLSL sa potom skompiluje do Spear V. Samotný Spear V nie je tak čitateľný, pretože sa považuje za prechodný jazyk medzi HLSL a mikrokódom shaderov. Spear V nám poskytuje menšiu réžiu ovládača v čase kompilácie. Môžeme ho potom použiť na vytvorenie našich shader modulov vo Vulkáne a optimalizovať akýkoľvek mŕtvý kód. DXC nám tiež poskytuje shader model 6. Modely shaderov v jazyku HLSL časom pokročili, pričom model shaderov 6 teraz okrem mnohých iných funkcií poskytuje jazykovú podporu pre paralelizmus GPU, ako aj variabilnú rýchlosť tieňovania. Teraz tu môžeme vidieť schému, ako prebieha kompilácia našich shaderov. Začína sa na úrovni autora shadera. Tu jeden z našich mnohých vývojárov napíše shader pomocou kódu HLSL s určitým značením integrovaným do tohto HLSL. Tento HLSL sa potom odovzdá predprocesoru. Predprocesor potom odstráni všetok dodatočný kód, ktorý nepotrebujeme a s ktorým sa podľa toho zaobchádza, pričom potom vypisuje len HLSL kód. HLSL kód sa potom odovzdá do DXC a ten ho zmení na Spear V. Práve v tejto fáze môžeme vykonať všetky dodatočné optimalizácie kompilátora a ešte viac zlepšiť výkon v čase kompilácie. Spear V sa potom odovzdá ovládaču a ovládač ho zmení na mikrokód, ktorý sa potom spustí priamo na vašom GPU hardveri. Ako som už spomínal, v priebehu času vzniklo niekoľko core verzií Vulkánu. Každá z nich pridala nové funkcie a rozšírenia, do ktorých môžeme siahať a vyvíjať ich. Dve z nich by som teraz rád vysvetlil trochu podrobnejšie, keďže by sme sa na ne chceli v budúcnosti pozrieť a vyvíjať ich. Sú to Bindless Resources a Fragment Shading Rate. Fragment Shading Rate sa dá považovať za to isté ako variabilný rate shading, ako možno viete. Ide o to, že v rámci shadera sa pracuje so skupinami pixelov namiesto jednotlivých samostatných pixelov. To umožňuje menšiu réžiu v rámci snímky. Zároveň však umožňuje variabilné množstvo týchto skupín vrátane variabilných veľkostí, aby sa dosiahla menšia vernosť tam, kde nie je až tak dôležité to vidieť. Bindless resourcing nám umožňuje vziať napríklad veľké skupiny textúr a siahnuť a uchopiť jednu z nich vo vnútri skupiny. Tým sa zbavíme režie špecifického viazania dvoch slotov v rámci shadera. To sa vzťahuje aj na iné zdroje vrátane vyrovnávacích pamätí. Teraz by som si trochu pohovoril o video RAM, ktorá je súčasťou vašej grafickej karty. VRAM kedysi spravoval váš grafický ovládač, ale vďaka Vulkan a ďalším moderným API ju teraz spravujú vývojári. Sú k tomu existujúce riešenia. My sme sa však rozhodli použiť vlastnú implementáciu. Je to preto, že vopred presne vieme, aké prostriedky sa používajú a koľko pamäte tieto prostriedky využívajú. Pomocou toho môžeme potenciálne prekonať to, čo kedysi dokázal grafický ovládač. Keďže poznáme všetky životné cykly našich prostriedkov, môžeme to využiť. Z diagramu vidíme, že pamäť je stránkovaná tak, ako to bolo kedysi, keď ju spravoval grafický ovládač. Na druhej strane vidíme, že pamäť sa alokuje a potom sa podraďuje. A my potom môžeme údaje z tejto podraďovacej alokácie odsadiť. Stránkovanie pamäte z minulých rokov by mohlo potenciálne viesť k strate výkonu, pretože sa používali univerzálnejšie riešenia.
My sa samozrejme chceme vyhnúť akejkoľvek strate výkonu a tým súvisiacím nákladom na pamäť, tým, že budeme offsetovať do týchto väčších vyrovnávacích pamätí. To môže tiež pomôcť zmierniť straty vyrovnávacej pamäte. To nám potom necháva celé využitie uvoľňovania alokácie a opätovné využitie zdrojov. Teraz by som znova odovzdal slovo Alisterovi Brownovi, riaditeľovi grafického inžinierstva. V náväznosti na to, čo vysvetlil Darrell, máme v úmysle pri explicitnej správe pamäti vo Vulkáne sprístupniť časť tejto správy pamäte hráčovi prostredníctvom rozšírených grafických možností. Umožníme vám upraviť pamäť pridelenú jednotlivým systémom, aby ste mohli vyvážiť preferované vizuálne efekty a výkon pre váš zážitok. Môžete napríklad chcieť vyvážiť výstupné rozlíšenie hry na vyššie rozlíšenie, ale potom obetovať časť kvality tieňov. Alebo možno chcete použiť nižšie interné rozlíšenie a vyrovnať upsampling, aby ste dosiahli vyššiu kvalitu textúr. Všetky tieto možnosti budete mať k dispozícii a samozrejme budú obmedzené len hardverom, ktorým disponujete. Takže ak to zhrnieme s našim Gen 12 rendererom, dúfame, že dosiahneme niečo, čo bude efektívnejšie, modulárnejšie, flexibilnejšie a minimálne prekážajúce rôznemu hardveru s využitím moderných grafických API ako Vulkan. Takže teraz už viete trochu viac o tom, čo je Gen 12. Pokúsim sa vás informovať o tom, kam sme sa dostali. Urobili sme už teda obrovské množstvo práce. Celá architektúra je hotová a používame hybridný prístup k renderovaniu, pri ktorom kombinujeme prvky starého a nového renderovania súčasne, aby sme mohli po častiach prejsť na nový systém. Všetky postproces efekty, hmla a osvetlenie boli prevedené a teraz sú všetky štandardne zapnuté od patchu 3.15. V 3.17 prešla pod Gen 12 statická geometria, ale transparentné objekty a ostatné veci ešte bežia stále na pôvodnom techu. 3.18 prinesie komplet všetku geometriu scén s viacerými prechodmi renderovania v Gen 12. Tiež sa podarilo implementovať pipeline-centric rendering, čo je veľmi špecializovaná cesta renderu jedného pohľadu. Jeden pohľad na RTT alebo CubeMap. Toto všetko samozrejme vylepšuje výkon CPU render thread. Momentálne sa teda sústredujeme hlavne na dokončenie toho, a po dokončení toho sa naša pozornosť presunie na zostávajúce hlavné systémy, ktorými sú plynové mraky a oblaky, systém detekcie renderovania a niekoľko špeciálnych prípadov pre prehľadnosť. Naším prvým veľkým milníkom je práve patch 3.18, kde sa upúšťa od hybridných systémov a prechádza sa plne na Gen 12 renderer. Ten ale bude ešte stále v DirectX 11, našom aktuálnom grafickom API. Naším druhým milníkom bude vydanie Vulkan API. To bude najprv voliteľné a potom povinné, keď odstránime všetky bugy. A potom bude posledným milníkom, keď vytvoríme optimalizácie pre multithread prostredie. To sa teda stane až po zavedení Vulkánu. A budeme môcť konečne pozrieť na výkon na finálnom grafickom API a optimalizovať všetok zostávajúci kód. Po Gen 12 som sa teda chcel len v krátkosti dotknúť toho, čo bude nasledovať pre grafický tím. Veľká časť Gen 12 bola zameraná na výkon procesora. Takže po Gen 12 sa chceme naozaj začať zaoberať výkonom GPU. Prvých niekoľko vecí, na ktorých by sme sa tu pozreli, sú veci, ktoré by nezmenili vizuálny efekt, ale len by zlepšovali FPS. Ide o veci ako DLSS, FSR a asynchronný výpočet a variabilný rate shading. Po tom, čo zlepšíme výkon GPU, sa chceme začať zaoberať niektorými zaujímavejšími vizuálnymi funkciami. Tam sú napríklad mesh shadere, a primitívne shadere, čo je technológia, ktorú môžeme použiť na generovanie procedurálnej geometrie. A tento typ vecí by mohol byť naozaj vzrušujúci pre veci, ako sú planéty alebo polia asteroidov, kde je procedurálna geometria kritická. A potom sú tu také chuťovky ako ray tracing. Veľmi sa tešíme na to, keď sa dostaneme k ray tracingu. Najmä, aby sme ho mohli použiť na osvetlenie, napríklad na global illumination, alebo aj na odrazy a kvalitu tieňov. Je tu veľa zaujímavých oblastí, do ktorých sa môžeme pozrieť. A nevieme sa dočkať, kedy sa do nich pustíme. A to je všetko. Chcel som len vysloviť veľké poďakovanie všetkým, ktorí sa na tejto technológii podieľajú. Podieľa sa na nej grafický tím, engine tím, VFX a Planet Tech. Všetci spoločne pracujúci na obrovskom kuse kódu. A my sa už nevieme dočkať, až sa vám to čo najskôr dostane do rúk.